Prosíme ťa, Pane, aby si vložil do nás aj také nové vieru vo veci, ktoré teraz možno nevieme si predstaviť, alebo nevieme ich veriť, lebo naša skúsenosť nám ukazuje, že to tak nejde. Premeň naše myslenie tak, ako si premenil učeníkov, keď si povedal rybárom, ktorí boli zamestnaní, zaneprázení svojou živnosťou, že urobím z vás rybárov ľudí. Pane, prosíme, aby si nám dal porozumieť, že Ty si povolal obyčajných ľudí, aj slabých ľudí, možno aj málo sebavedomých ľudí, ale si premenil ich život a zmenil si na ľudí, ktorí mali veľké srdce, ktorí mali veľkú trpezlivosť a veľkú obetavosť priviesť iných ľudí k spáse. Tak nás, Pane, požehnaj, otvor nám srdcia pre Tvoje veci, pre Tvoje skutočnosti, pre Tvoje skutky. A potež nás, Pane, aby nám život viery prinášal radosť. Amen. Určite niečo, čo nazývame službou v Kristovi. Nemyslíme tým iba nejakú ordinovanú službu v nejakom poriadku. Lebo svätý Peter hovorí napríklad, že čokoľvek robíte, tak len z moci, ktorú uštedruje Boh. Čokoľvek hovoríte, tak len ako Božie slovo. A to nehovorí nejakým pastierom alebo apoštolom, ale veriacim, ktorí boli prenasledovaní. To znamená, že je taká predstava, že sme úplne v rukách akoby nástrojom pre Pána. A pritom možno žijeme obyčajný život. A v tom obyčajnom živote môže Boh vytvárať situácie, ktoré prinesú ovocie viery. Čiže nemusíme sa nejakým spôsobom si predstaviť, že náš život by sa mal nejako špecializovať, hoci možno niekedy cvičený, trénovaný v niečom. Ale myslím si, že prvá cirkev v staroveku rástla vďaka horlivosti ľudí, ktorí sa obrátili ku Kristovi. Určite tam nebola nejaká odborná vedecká stratégia, ako osloviť ľudí, ako získať čo najviac ľudí, ako ich presvedčiť, prečo tam nebola stratégia, lebo my nehľadáme, aby sme ľudí získali na našu stranu, my len chceme im svedčiť o tom, čo je dobre pre nás. Keď sa staneme nejakými politickými pracovníkmi, keď sa staneme možno nejakou sektou, tak sa budeme učiť, ako získať ľudí. To znamená, že nevyhneme sa nejakej manipulácii s ľuďmi. Nevyhneme sa nejakej predstave, že musíme mať počty nejaké, ale to my nechceme. Nepotrebujeme to. Ani Ježiš to nepotreboval. Ježiš mal také počty, že on chcel všetkých ľudí. Svätý Pavol hovorí, že Boh chce spasiť všetkých ľudí v liste Timotejovi. Boh chce spasiť všetkých ľudí. Čiže zase potrebujeme sa trošku oslobodiť od toho, keď počujeme také slovo, že máme aj iným ľuďom svedčiť o Ježišovi. Musíme sa oslobodiť od toho, aby sme si predstavili nejaký cudzí proces, cudzorodý proces pre nás nepríjemný. Sa musíme oslobodiť od toho. Svätý Pavol, keď hovorí, nabáda ľudí v liste Galatianom, aby chodili v duchu, aby sa nechali viesť duchom. Tak pripomína na jednej strane, že telo robí skutky, to znamená, je to jeho vlastná schopnosť. Telo to je starý človek. Telo to je starý človek. A on hovorí napríklad, že tam patria také veci ako chamtivosť, modloslužba, závisť.
smilstvo, čokoľvek z týchto vecí, ktoré nevykazujú len fyzicky, ale aj psychicky, čiže závisť napríklad. A hovorí, to sú skutky tela, on hovorí, sú zjavné, vidíme ich každý deň. Čiže ten starý človek má nejaké takéto veci, ktoré sú akoby jeho habitom. Ale on hovorí, vy ste noví ľudia, vy musíte prinášať ovocie ducha. A to ovocie vlastne vymenúváva nejaký charakter, ktorý má Boh. Hej, a hovorí napríklad, že milosrdenstvo, zhovievavosť. Vidíte, Boh je zhovievavý. Jak sme radi, že je voči nám zhovievavý. Milosrdenstvo, zhovievavosť, súcit, radosť, láska, pokoj. Hej. Čiže je to niečo, čo vyjadruje charakter Boží a svätý Pavol, keď si odmyslíme, že je to len nejaké tvrdenie teoretické na papieri v písme, svätý Pavol si doslova dovolí predstaviť, že Boh sám vo vás môže toto spôsobiť. Si predstavte, že Boh chce sám prebývať v našom živote. Ježiš povie na jednom mieste, že ja a Otec si urobíme príbytok v človeku. V zjavení apoštola Jana Pán Ježiš hovorí, že hľa, stojím pri dverách a klopem, kto mi otvorí, vojdem k nemu a budem s ním večerať. Hej, čiže toto stále musíme mať na pamäti, že Boh túži mať s človekom spoločenstvo a byť s ním. My máme niekedy takú predstavu, že ja by som chcel, aby Boh bol so mnou. Ja by som chcel, aby som mal taký dobrý život viery. Ale kde si tak v pozadí sú 3 bodky, nie som si istý, či Boh to chce. A my zrazu vidíme, že on to chce, on potom túži. Je to ťažké si predstaviť, že by Boh po mne túžil. Keď ja si dostatočne neverím, že môj život má zmysel, keď ma od malička učili, že nie som až taký dôležitý, keď mi možno od malička hovorili a ma porovnávali s druhými, že nie som taký dobrý ako druhý, ako by som si ja mohol predstaviť, že Boh po mne túži. Profesor Ivančič to tak povedal, že určite viem, že naši chceli dieťa, ale určite som to nebol ja. Hej. Proste je to takto niekedy. Ale Boh nás chce uzdraviť. A práve v Kristovi my všetci sa rodíme na tento svet. Ako raz mi povedal jeden človek, že nesúhlasím s tým, že my dedíme hriech. To je nezmysel. Prečo by malo to také maličké dieťatko dediť hriech? Mali sme krst pripraviť pre jednu rodinu. Hej, rómsku. A ja som si zapisoval dačo v matrike a kaplan tam čakal na tú rodinu. Oni to došlo ich 10 a jeden krst vybavovali. A oni sú zlatí, hej, ale takí sú, živelní. A on ich tak začal akoby tak viesť k tomu, aby trošku tak sa sústredili na to, čo, hej, takých pripraví. A hovorí, tak povedzte mi, na čo sme prišli, čo ideme robiť, čo chceme robiť. A on hovorí, že prst, prosím, krst. Lebo to je pre ňo cudzie slovo. Musíme to tak brať, že oni hovoria v cudzej reči, keď po slovensky, hej. A sa môžete pomýliť ľahko. On hovorí, dobre, tak krst. A na čo ho robíme krst? No, aby bolo zdravé. No, on hovorí, že to nestačí. Ja hovorím, čo nestačí? Veď aby bolo, nebude plakať, že bude zdravé. A že nie, aby sme mu zmyli dedičný hriech. A tá matka hovorí, dovolte, on nemá hriech. Hej? A hovorí, tak nebudeme krstiť. Hej? A nastala ťažká debata, aby porozumeli, že má hriech. A je to ťažké si predstaviť na dieťa, ale keď si zoberiete napríklad. Dávid 1000 rokov pred Kristom napíše v žalme, že v neprávosti som sa narodil a hriešného ma počala moja mať. Hej, je to tam. Hej, že to znamená, že my potrebujeme spásu, lebo my sa na tento svet, my nie sme v nebi teraz, ani nie sme v Edene, my sme vyhnaní z raja. Hej. To znamená, my sa rodíme v tom pláne B už. A ten plán B sme hovorili na začiatku, že to je Boží plán, ktorý je vo viere. Boží plán, ktorý je vo viere. Tá ekonómia. Hej, čiže je to niečo ako, keď robíte skúšku, musíte sa osvedčiť. Hej, už nie sme v nebi. Nie sme teraz v nebi, v raji. Že tam, hej, a my jednoducho, nech prídeme akokoľvek na tento svet, či sme tak prijatí, alebo menej prijatí, máme rôzne druhy nedostatkov,
Keď sme veľmi chcení, tak sme potom možno takí sebestrední. Keď sme není chcení, tak sme možno takí zakomplexovaní, alebo čokoľvek na nás je. A Ježiš prišiel, aby nás uzdravil. Preto aj on nám hovorí, že nám dáva nový život. To znamená, áno, my nemôžeme vrátiť to, čo sa nám stalo od počatia. Nemôžeme vymeniť svet, v ktorom sme sa narodili, že by sme možno chceli v nejakom inom žiť. Ale môžeme v bode, keď uveríme v Pána Ježiša, prijať od Neho to znovu zrodenie a to uzdravenie, ten nový život. A v tomto novom živote on nás potom povoláva, aby sme sa stali svedkami toho nového života pre druhých. Je to ťažké si to niekedy predstaviť. Veľakrát zostaneme v nejakom bode uviaznutí, napríklad. Ja som dlho žil z toho, keď som sa obrátil, tak našiel som také slovo, že v nebi je väčšia radosť nad jedným hriešnikom, ktorý robí pokánie, ako nad 99 spravodlivými. A hovorím, to som ja. A dlho som z toho žil, až kým som nezistil, že už dávno to neplatí o mne, že už som na tej druhej strane. Čiže človek by chcel ako keby niekde, že našiel som konečne ten nový život, to spoločenstvo, tých ľudí, ten pokoj a tu budem teraz žiť v tomto a už nič ďalej. A Ježiš hovorí, nie, ja som ťa povolal, budeš ešte robiť niečo. Čiže ako keby som sa vyliečil a už teraz chcem sedieť, jesť, piť, ale nie, on hovorí, ja ťa vyliečím a potom ťa urobím mojim učeníkom, mojim služobníkom. Čiže toto je taký bod. A sme hovorili, to sme spomínali profesora Ivančiča aj v inej situácii, keď hovorí, že krstom my sme narodení do nového života a potom sme povolaní ako dospelí, čo nám dáva sviatosť birmovania, rodiť druhých pre nový život. Pretože príjmame pomoc od Pána pre to, aby sme boli schopní byť jeho učeníkmi, jeho svedkami. Je to ťažké si predstaviť, že môžeme iných ľudí priviesť k životu. Stačí možno, ženy to môžu pochopiť, keď si predstavíte, že ste mohli priviesť k životu nejaké deti a oni dodnes sa nejako prebíjajú tým životom. Hej. Ste dokázali veľa a možno keď by sa vás niekto pýtal, keď ste boli mladšie, či sa vám to zdá možné, tak si poviete, že to je ťažká robota. Hej. A predsa to viete urobiť, viete to zvládnuť. Takže potrebujeme takú oporu v písme, v slove, aby sme vedeli, že to takto je. Je veľa vecí v Božom slove. Napríklad taký základ je v skutkoch apoštolských po zoslaní Ducha Svätého. Keď Peter tam rozpráva ľuďom, Židom, a to sme hovorili o Eucharistii, o Ježišovej smrti a vzkriesení, o podstate Evanjelia, že zomrel za naše hriechy, vstal z mŕtvych. A potom on vlastne na to nadväzuje a hovorí, že toho Ježiša, ktorého vy ste zavrhli, Boh skriesil a my všetci sme toho svedkami. Božia pravica ho povýšila a keď od Otca dostal prisľúbeného Ducha Svätého, vylial ho, ako sa mi vidíte a počujete. Veď Dávid nevystúpil na nebesia a predsa hovorí, Pán povedal môjmu Pánovi, seď po mojej pravici, kým nepoložím tvojich nepriateľov za podnožku tvojim nohám. Nech teda s istotou vie celý dom Izraela, že toho Ježiša, ktorého ste vy ukrižovali, Boh urobil aj Pánom, aj Mesiášom. A keď to počuli, bolesť im prenikla srdce a povedali Petrovi a ostatným apoštolom, čo máme robiť, bratia? Peter im povedal, robte pokánie, nech sa dá každý z vás pokrstiť v mene Ježiša Krista na odpustenie svojich hriechov a dostanete dar Svätého Ducha. Veď to prisľúbenie patrí vám a vašim deťom i všetkým, čo sú ďaleko, všetkým, ktorých si povolá Pán, náš Boh. Úbohým ľuďom najprv zvestuje evanjelium a ukáže tú moc, že Ježiš Kristus zomrel za naše hriechy a vstal z mŕtvych.
To je to, čo sme hovorili. To musíme stále prežívať. Preto máme svätú omšu. Preto po domoch denne lámali chlieb. Lebo toto stále znovu si obnovovali v srdci, že čo znamená tá moc evanjelia, aký má rozmer. A potom hovorí, že toto prislúbenie, že Boh vyleje svojho ducha, znovu zrodí vás, vykúpi vás tým zo svojich hriechov, z vašich hriechov, tým, že za vás zobral. To prislúbenie patrí vám, vašim deťom i všetkým, ktorí sú ďaleko a tak ďalej. Čiže my zrazu vidíme, že Boží plán je, že Boh má množstvo ľudí, ktorých chce priviesť k sebe, aby prežili to, že sú Bohom milovaní a že majú nový život. Čiže toto musíme vidieť. Keď si to uvedomujeme, tak vtedy začneme aspoň pripúšťať, že je možné, aby sme aj my k tomu nejakým spôsobom prispeli. Nesmieme uviaznuť iba v tom našom boji, že máme taký svoj boj niekedy, že celý život sa za toho manžela modlím a nechce chodiť do kostola. Lebo celý život, aj teraz veľa počujeme, teraz žijeme vo veľmi ťažkej dobe, čo sa týka viery. Ja asi takmer denne, lebo my každý deň spovedáme, tam dosť veľa ľudí chodí v Brezne, takmer denne počujem od nejakého človeka staršieho, starší to už je taký, jak ja, staršieho, počujeme o tom, že ako sa trápi s tým, že jeho deti nepotrebujú Boha, ani nič z toho. To je bežná situácia. A my niekedy v tom uviazneme, lebo je to taký náš boj, ktorý stále nás roky a desaťročia tá situácia presvieča, že sme v tom neúčinní a že to nefunguje. A to nás zablokuje. To nás zablokuje. Pamätám si, keď sme boli na tej konferencii v Hradci Králové, kde sa za mňa modlil bol tam nejaký Joška Šrámek, už zomrel, on bol emigrant a disident v Nemecku a on tam na tú konferenciu prišiel a vtedy sa akurát už rozprávalo o rozdelení Československej federácie, už to bolo zrazu vonku a veľa ľudí bolo z toho zranených, lebo sme si to nevedeli predstaviť. A my sme cestovali na tú konferenciu a sme sa zastavili kde v Motoreste už na Morave. A si pamätám dodnes, že keď nás tedy počuli tí ľudia hovoriť po slovensky, tak už po nás pozerali, lebo bola veľmi zlá atmosféra z toho. No a my sme mali tú konferenciu ešte Československu a vtedy sa tam aj veľa o tom hovorilo, že sa modlili, že tie národy sa idú rozdeliť a čo teraz bude s nami a že predtým sme žili ako bratia a teraz sa ideme rozdeliť, sa to ťažko znášalo. A na druhé ráno, keď začal program, Joška Šrámek, myslím, že sa volá Joška, vyšiel, si zobral mikrofón a hovorí, že ráno som sa za vás modlil, lebo on už nežil tu, žil v Nemecku, on tu bol len na návšteve. Ráno som sa za vás modlil a prihováral za tie dva národy, som sa prihováral za vás v takej bolesti, že čo to sa deje s vami a tak, aký to má na vás dosah. A Boh mi zrazu povedal niečo, čo vám mám odovzdať. A hovorí, Boh vám hovorí toto. Vy nie ste vyslancami vašich národov u mňa, ale vy ste mojimi vyslancami u vašich národov. A vtedy všetci si vydýchli a obrovský potlesk nastal. Sme si zrazu uvedomili, je to podobné aj v rodine, že ty nie si vyslanec svojej rodiny u Boha, že celý život chceš iba zápasiť, aby si niečo zmenila Boha bytou, ty si vyslancom Boha u svojej rodiny. Ty patríš Pánovi. To znamená, že nejakým spôsobom vnútorne sa musíš oslobodiť od toho boja s tými ľuďmi, ktorých by si chcel vidieť, aby boli iní. Musíš sa oslobodiť. Jasné, že by to bolo najlepšie, keby sa zmenili, keby sa obrátili. Bolo by to najlepšie. Ale veríme aj tomu, moja rodina nefunguje dobre, bývala až tak. Moja rodina tak dobre nefunguje. Ja nie som taký príklad, že naša krásna katolícka rodina, všetci sme takto a takto. My máme veľké problémy doma. A ja som bol prvá taká lastovička, ktorá sa obrátila. A keď som začal chodiť do kostola, tak druhá sa obrátila sestra, najmladšia, asi po týždni. Mne to trvalo 2 roky a ona za týždeň už sa modlila. Mala dobrý príklad, že mi verila. Potom už aj mamka začala chodiť. Hej. A mamka mi potom hovorí, keď som mal ešte tie vlasy také a tak už tým, že tam polka fabriky chodila, hej, to všetci sa tam poznali, tak mi hovorí, ale
Dušanko, daj sa už trošku dokopy, lebo vieš, čo povedia, že jak vyzerá to ten Ankin syn? Ja hovorím, mami, ja som tu bol prvý, oni povedia, že čo tá Dušanková mamka? Hej. Čiže to bolo takto nejako, že ja som tam prvý z rodiny začal chodiť. Hej. To proste nejakým spôsobom takto to išlo, ale není to dokonalé. Není to dokonalé. Ale keď som to riešil pred Pánom, že mám to takto ťažko, nefunguje to dobre, tak som si tak uvedomil, ako mi Pán hovoril, že keď ma miluješ, asi môj, myslíš, že mne je ľahostajná tvoja rodina? A potom som si spomenul na slovo, ktoré hovorí svätý Pavol, že keď má žena neveriaceho muža, ten muž sa posvecuje skrze tú ženu a podobne. Čiže nejakým spôsobom musíme tomu rozumieť, že keď milujeme Pána a nejdú tie veci lepšie, Boh ich určite má rád aj našich, ktorí my máme radi, nejakým spôsobom. Čiže nesmieme nejako uviaznúť iba v tom boji niekedy, svojom boji, ale musíme sa dať akoby preklopiť do toho, aby sme chápali, že Pán nás vysiela do prostredia, kde sme, aby my sme sa stali, aby sme my videli tých iných ľudí, aby sme ich vedeli vidieť srdcom, aby nám ich Boh mohol akoby ukázať, že to prísľubenie patrí aj iným, ktorých možno ani nepoznáme, ktorých si nevšimneme. Zvlášť by sa dalo povedať, že Pán miluje slabých, núdznych, zaznávaných, nepotrebných, neúspešných. Hej, ja mám niekedy dojem z niektorých nádherných spoločenstiev, že je to zmes ľudí, ktorí sú akoby elitní všetci, ktorým sa dobre darí, ktorí sú úspešní, ktorí sa vedia sa tam zapojiť, vedia všetko urobiť, vedia si rozumieť a sa tak aj nájdú takí, lebo majú k sebe dobrý vzťah a zrazu príjete do takého spoločenstva, ktoré sa zdá na vonok, že všetko perfektne funguje. Nevidíte tam žiadnych biedných ľudí. Nie preto, že by všetci už boli odbiedení, ale že takí tam ani nechodia, lebo sa to zdá pre nich, že oni do takého nepatria. Čiže toto musíme byť citliví na to, že my nechceme vyrábať kluby pre nás, aby sme sa tam dobre cítili. A my nemôžeme mať predstavu, že Boh povoláva len tých najschopnejších a tých najlepších. Boh miluje núdznych, biedných a hriešných. On ich miluje. A on túži potom, aby sme my vedeli vidieť, vedeli milovať. A keď nám Pán zmení ten pohľad, to srdce, vtedy nás môže aj nejakým spôsobom tým ľuďom priviesť. Čo tam je to najpodstatnejšie? Jasná vec, že musíme vedieť niečo o tom, že čo veríme. Raz som pozeral taký dokument, starší už, o katolicizme. Volalo sa to, že katolicizmus kríza viery. A točili to nejaká evangelikálna alebo nejaká taká protikatolická cirkev, sekta. Ale niektoré veci vyzerali ako dobre, vieryhodne. A na začiatku to bolo tak, že išli pred nejakú katedrálu a ľudia išli v nedeľu z omše. A oni dávali takto mikrofón, že prečo chodíte do kostola? A každý odpovedal úplne inak. Zrazu si človek uvedomil, že tí ľudia si ako nestihli akoby ujasniť, možno boli zaskočení tým, čo im povedali. Tú otázku nikdy nad tým nerozmýšľali, že to možno treba nejako popísať, že prečo to robíme. Možno, že ich motivácia bola správna, ale nikdy sa nad ňou nezamýšľali, že ako by ju popísali tú motiváciu. To znamená, že aj svätý Peter tam hovorí vo svojom liste, že vždy buďte pripravení každému zdôvodniť svoju nádej. To znamená, my nevieme, koho stretneme a kto zrazu postaví nás pred situáciu, že zistí, že ty si iný, že kvôli čomu si iný a my nepotrebujeme vysypať poučku, ale zdôvodniť svoju nádej. Čiže nestačí nám povedať, že lebo mi to robí dobre, alebo chodím do kostola, alebo tak ma naučili, alebo tak vieš predsa, tak patrí sa to. To nestačí. Čiže musíme nejako zdôvodniť nádej. To treba niekedy, ale platí to, že ľudia ocenia skôr úprimnosť, než nejakú erudovanosť. Ľudia nepotrebujú, aby sme ich zahltili, aký sme schopní a jak všetko vieme odpovedať. Ľudia potrebujú cítiť, aby tam neboli zábrany, že sa nás neboja, že sa cítime lepší, alebo že oni sú horší, alebo že nejakým spôsobom. Mne pomohlo človek,
s ktorým som sa sporil o to, či je Boha, ktorého nakoniec svedectvo ma priviedlo k obráteniu, bol veľmi nedokonalý vtedy. On bol pol roka obrátený, horlivý človek, ktorý plakal, keď išiel z príjmania, ale mal veľa nedostatkov, ktoré nevedel zakryť. Také, aké som mal aj ja. Napríklad, raz ma pozval do kostola a už som vedel, že čo si tam podávajú ruky, že to je znak pokoja, tak som na to čakal, lebo iné som nerozumel, tak som sa tešil, kedy budeme s ľuďmi si ruky podávať. A sme sa predtým asi pohádali zase o nejakej veci viery s ním. On bol taký z toho sklamaný, že sa mu nepodarilo ma prevalcovať. A keď bol znak pokoja, tak na mňa pozrel a hovorí, neznášam ťa. A podal mi takto ruku. Hej. Možno, že to ma zachránilo, že som sa ho nebal. Že nebal som sa toho, že je veriaci, lebo videl som, že je slabší niekedy a bol úprimný. Hej. Čiže ľudia ocenia, keď ich nestaviame do situácie, že teraz ich ideme školiť, alebo sa snažíme ich presvedčiť, lebo vieme, že sa mýlia, to ľudia nechcú. Príklad, ktorý som čítal o svetom Františkovi, z jeho, čo sú fioretti o ňom. To sú také svedectvá, oni sa to berie, že legendy, ale v stredoveku, keď niekto písal legendu, tak sa to bralo ako nejaký príbeh, ktorý sa stal. Nie, že ideme napísať legendu, to znamená niečo, čo nebolo. Len my to berieme, že legendy, to je asi vymyslené. Ale o svetom Františkovi v takej zbierke, ktorá sa volá Kvietky alebo Fioretti, je tam nádherný príbeh, ktorý ako keby ste čítali z toho, ako pôsobí Boh v Duchu Svetom dnes, tam, kde je moc, ktorá prorokuje, uzdravuje. Hovorí sa tam, že boli tam nejakí malomocní ľudia, o ktorých sa bratia starali, františkani, starali sa o nich. A mali tam jedného veľmi chorého, ktorý stále preklínal, hrešil, preklínal, bedákal. Bol malomocný, bol chorý, zomieral. A bratia sa o neho starali a v nebi si získavali za to zásluhy. Hej, to tam tak je napísané, že tí bratia proste v tom vedomí, že majú v nebi zásluhy, lebo sa starajú o chudáka. A mňa hneď prvé napadlo, že no ja keby som bol chorý a niekto by sa o mňa staral preto, aby mal zásluhy, tak ďakujem, nechcem. Chcel by som, aby sa staral o mňa kvôli mne. Že chce mi pomôcť, nie preto, aby on mal zásluhy. Predstavte si, že vy musíte byť nejaký chudák, aby niekto druhý mohol mať zásluhy u Boha. Nechcem byť taký, hej? Nechcem byť taký. Čiže jemu sa teda to dialo, že hrešil, že preklínal Pannu Máriu, Pána Ježiša. A teraz tí bratia už nevedeli a strkali mu paličkou asi to jedlo tam, aby sa nenakazili. A už bolo tak zle, že museli ísť po svätého Františka. To už bol asi prúšvih, keď museli ísť jeho zavolať, že nevedia si poradiť, lebo on bol veľká osobnosť medzi nimi. Tak boli zavolať svätého Františka, že nevedia, čo majú robiť s ním. A svätý František tam prišiel a hovorí, že pozdravujem ťa, milovaný brat. Vidíte? Oni mu hovorili, že hreší, daj pozor, lebo preklína. A on prišiel a hovorí, pozdravujem ťa, milovaný brat. Počul som, že veľmi hrešíš, nadávaš. Vieš, keby si znášal svoje utrpenie s vierou, mal by si veľké zásluhy u Boha. A on mu hovorí, že keď ja mám veľké bolesti a už ani títo tvoji bratia mi neslúžia, ako by mali. Vidíte, jak to on cítil? Že už mi neslúžia, ako by mali. To je hrozné, ak sa musíte cítiť. Že zomierate, máte bolesti a ešte niekto sa vás bojí, že sa od vás nakazí. To je hrozné. A jak toto povedal, že už ani tvoji bratia mi neslúžia, ako by mali, tak vtedy svätý František hovorí, počkaj chvíľku, odišiel na bok a chvíľku sa modlil. Tak potreboval asi nejaké vedenie od Pána. Chvíľku sa modlil, potom sa vrátil a hovorí mu, že dobre, keď sa ti nepáči, ako ti slúžia moji bratia, ja ti budem slúžiť. To je dosť veľké riziko, lebo nevedel, čo od neho bude chceť. A on mu hovorí, no čo už len ty môžeš urobiť pre mňa viac, ako títo tvoji bratia. On zase odišiel na bok sa pomodliť chvíľku, že čo má robiť. Vrátil sa, hovorí mu, že urobím, čo budeš chceť. Vidíte? To je to, že urobím, čo budeš chceť. A on vtedy zmekol a hovorí, že chcem, aby si ma umyl. A bol malomocný. Chcem, aby si ma umyl, lebo už aj sám seba nemôžem cítiť, tak páchnem, lebo mal nakazené všetko. To je nakazlivé. A rozkladá sa to. Tak on zobral novica, chudáka, takého, čo nič nevedel, ešte ho zavolal, hovorí, za kurtu. Zohriali vodu v kotli, dali tam nejaké byliny a zobral ho, že ty budeš liať vodu, ten novic a František svojimi rukami, jak on lial vodu na jeho chrbát, František mu rukami umýval
to telo a odlepoval mu tie odevy a umýval vlastnými rukami a vtedy sa ten človek uzdravil. A jak zbadal, že sa uzdravil, začal prenáramne bedákať nad svojimi hriechmi. Hej. A toto je ten, nemyslím si, že to je nejaký, že my máme dneska predstavu o svetom Františkovi, že to bol predsa veľký človek a on si to o sebe určite vtedy nemyslel. Ale bol úprimný. A vidíte, že pýtal sa pána, a pán mu neukázal, že dobre mu nalož, že nemá hrešiť. Hej. To znamená, že ľudia ocenia, keď ich ako keby akceptujeme. To znamená, ľudia by nemali cítiť, že my ich potrebujeme niekam dostať. Že hráme s nimi nejakú hru, aby sme nakoniec ich, no vidíš, toto som ti chcel povedať. Mal by si začať do kostola. Proste oni to vycítia, že to není ono. Proste my by sme mali ľudí mať radi. Musíme sa za to modliť, aby sme to dokázali. Musíme sa modliť za tie komplexy, ktoré máme, že napríklad sme zaznávaní, že sme neuznávaní, že sme neúspešní. Musíme sa modliť, aby Boh zmenil naše srdce, aby sme boli slobodní. A možno, že sa modliť, že Pane, čo chceš ty robiť cezo mňa, alebo čo chceš, aby som videl, alebo čo teraz nevidím, alebo čo si nevšímam. Kedysi, keď bol u nás taký festival Oheň, tak jedna sestra Anne Shields sa volala, hovorila taký príbeh jedného svojho priateľa, ktorý sa jej stal. Hovorí, že jeden môj priateľ mal syna, ktorý začal brať drogy, prestal komunikovať s rodinou, stal sa taký čudák, ale ešte mu zostala jedna dobrá vlastnosť, že chodil ešte do parku behávať. A ten otec sa modlil za neho, aby sa chlapec vrátil naspäť k tej rodine, aby začal komunikovať, aby proste prestal s tými kamarátmi a prestal s drogami a nedarilo sa to. A jedného dňa, keď už nevedel, čo má robiť, už mu nič nefungovalo, zo všetkého bol sklamaný, tak zrazu si uvedomil, ako Boh mu hovorí, že ráno ide tvoj syn behať, oblečieš sa do teplákov a pôjdeš s ním. On hovorí, to není možné. Hovorí, také tepláky ani nemám, čo mi budú dobre. Ale skúsil to, obliekol sa do nejakých vyrastených teplákov, zobral si ten a za ním ráno, on sa obliekol a on išiel za ním. Hovorí, on zastal, kúkal na mňa, že čo robím. Ja som zastal, tak on behal ďalej, ja som za ním fúčal, zase zastal. A keď už mal nervy zo mňa, tak sa zastavil, hovorí, poď sem, čo robíš? Otcovi hovorí. A otec mu hovorí, Boh mi hovoril, že to mám urobiť. A toho chlapca to v momente zaskočilo, lebo to by otec nikdy neurobil. A dali sa zrazu do reči a než sa vrátili domov, chlapec bol naspäť. Hej? To znamená, že možno keď mu dohováral ako otec, keď ho zaprisahával, celej rodine robíš hanbu, pozri, na to sme ťa nevychovali. On možno niekde cítil, že im vadí, že mu kazia život, že im kazí život. Viete, nám to niekedy vadí, že nám ľudia kazia život. My ich máme radi. Chceli by sme, aby sa zmenili. Ale oni možno to tak vnímajú, že nám ide stále len o nás, jak my to chceme, a možno, že ho nechápeme, jak on prežíva veci. Hej? A zrazu on si uvedomil, že jak sa ten otec musel ponížiť alebo stať sa bláznom, keď toto urobil, tak potom to hovorí, poznám svojho otca, nikdy by to neurobil. To musel Boh urobiť. Hej? A chlapec bol späť. Hej, čiže my nikdy nevieme, ako môže Boh našu slabosť použiť. Aby sme nejakým ľuďom urobili to, čo Peter, že to prisľúbenie patrí vám i vašim deťom. Hej, čiže stretávame sa s Pánom, ktorý nás miluje. Stretávame sa s Pánom v Eucharistii, ktorý veľmi citlivo nás vťahuje do toho spoločenstva s ním v tej najkritickejšej chvíli jeho života. To nám dáva život, kde si od nuly, od bodu, od zeme, od prachu, nás dvíha. A nám aj ukazuje to prisľúbenie, že tak ako my dneska chodíme s ním a veríme v neho, tak môžu aj iní ľudia nájsť tú potrebu, že sa obratia k Pánovi. Ale musíme sa to učiť naozaj veriť aj z toho slova, možno nie v tom, že potrebujeme byť silní, potrebujeme sa naučiť argumentovať, lebo sa ma pýtala raz jedna sestra, že robím tam a tam, mám tam kolegov, ktorí nechodia do kostola, furt sa kvôli tomu rozprávame. Čím im mám argumentovať, lebo nechcú ako veriť? A hovorím, a prečo si myslíte, že by vám mali veriť, len preto, že vy ste veriaca? Ja na ňu tak kúkam, hovorím, vám by som asi ani ja neveril. Hej? Rozumiete, že si poviete, no tak ja keď som bol burič, zakomplexovaný, zranený, som sa buril celému svetu, určite by som takéto slečne, ktorá ma tu bude pérovať a argumentovať mi kostolom a kňazmi a farármi, tak určite by som jej veril.
To není také jednoduché, ani také isté. Je to podobné ako, mal som kaplána, ktorý bol veľmi prísny na ľudí, bol už starší, on bol neskoro vysvetený, veľmi už taký prísny, hoci on sám mal veľa chýb a keď niečo vyviedol, mi klopal na dvere, že dačo vyviedol, aby som pomohol dať naspäť. A veľmi prísny bol a potom sa rozčuloval, my sme mali faru a tam 10 metrov odtiaľ kostol, hej, cez dvor. A hovorí, nechodia do kostola, tí ľudia mali by chodiť každý deň, majú možnosť a nechodia. A hovorím mu, že to vystrihnete. To meno. Počúvaj. On to nebude počúvať. Počúvaj. Keby si nebýval 10 metrov od kostola a nebol si kňaz, chodil by si každý deň do kostola? On hovorí, tak to je otázne. Hovorím, vidíš? A už takto musíš byť úprimný. Hej? Čiže my nesmieme na ľudí hádzať nejaké svoje, to, čím my žijeme a snažiť sa ľudí presvedčiť, aby akceptovali náš spôsob života, tie veci, ktoré nám sú drahé, lebo my vôbec nevidíme, čím žijú oni, čím zápasia. Oni proste potrebujú byť akceptovaní, prijatí, milovaní, lebo taký je Boh k ním. Čiže my sa musíme oslobodiť od toho a naozaj vedieť, že Pán má rád slabých, každého, hriešnikov, Pán miluje hriešnikov, túži po nich, chápe ich, rozumie im a on nechce, aby my sme boli tí sudcovia, možno nejakí hodnotitelia, ale aby sme boli jeho láskou, jeho tou slobodou tým ľuďom, akoby keď oni to budú chcieť, my k ním prehovoríme. Ale musí ich na tom niečo priťahovať. Ešte jednu taký príklad zase, ktorý som spomenul, Johna Wimbera. Tak John Wimber, keď sa obrátil, začal robiť vo fabrike, predtým bol profesionálny hudobník, lebo hovorí, Boh chcel, aby som opustil moju prácu hudobníka profesionálneho a hovorí, a postaral sa do pol roka, aby mi vybieli lučet, lebo nemali z čoho žiť, tak to do pol roka všetky úspory minuli, musel hľadať robotu a nevedel nájsť inú, tak sa zamestnal ako nekvalifikovaný robotník vo fabrike, lebo nebol nič kvalifikovaný, tak robil najťažšiu robotu, najhoršiu. Ale hovorí, že na druhej strane tej dielne bola nejaká mladá žena v jeho veku, ktorá stále na ňo tak pozerala občas. Videl, že ho cez tú dielňu, jak robil, stále ho sledovala. Si ho tak ako uvedomovala. A on hovorí, ja som nerobil nič, ja som len chválil Pána vo svojom živote. Som sa tešil z neho, chválil som ho. Myslel som stále na ňo pri tej robote. A jedného dňa, keď sme išli cez tú dielňu, on našla akurát oproti mne. A jak sme išli oproti mne, zastala a hovorí, čo máš, čo ja nemám? Hej? A on hovorí, Ježiš. A dali sa do debaty. Ona proste, Pán ju priťahoval k sebe cez neho a ju to znervozňovalo. A ona niečo chcela, vedela, že niečo má, čo ona nemá, nevedela, čo to je. A hovorí, bol to prvý človek v tom spoločenstve, ktoré založili. Hej? Čiže to sú také veci, ktoré keď človek rozmýšľa, že to není, že byť svedkom Ježiša, to není pre dokonalých nejakých ľudí, čo prešli kurzmi, schopných argumentovať, teologicky podkutých, aby vedeli odpovedať a usvedčiť. Videli ste také debaty v televízii, treba. U nás bývajú také debaty, že pod lampou sa to volalo, kedy ste si sadli k tomu a už bolo 12 hodín v noci a ešte stále debata nebola skončená, lebo bol tam ateista, bol tam veriaci a vždy sa to preklapovalo. Jeden argumentoval, druhý a nikdy nebol koniec, lebo to sa nedá preargumentovať. Ani za, ani proti. Keď nechcete, tak to nepochopíte. Keď to nechcete, tak to nepríjmete. Hej? Ale Boh nechce argumentovať, Boh je sám silný argument. Takže prosme ho, aby nás zmenil a možno aj sa tak modlíme, aby nás naučil mať radosť z toho, že chodíme s ním, že v neho veríme a aby sme možno sa tak modliť, že Pane, ja som slabý človek, neviem ani dobre komunikovať, ale strašne rád by som niekoho objal a povedal mu, jak ho miluješ. Možno pošli mi nejakého chudáka do cesty, možno niekto je tak zle na tom, že ja mu budem stačiť. Hej? Skúste takto niekedy na to pozrieť a budete možno prekvapení, čo Boh urobí. Tak sa pomodlíme. Pane, prosíme o takú detskú odvahu a vieru pre nás všetkých. My potrebujeme tiež také povzbudenie v živote, naplnenie v tej radosti. Chceli by sme vidieť veci, ktoré nás trápia, aby boli iné. Vidieť ľudí, ktorých milujeme.
aby sme videli, že Ty ich miluješ, aj keď nie sú takí, ako my si myslíme, že by mali byť. Ale prosíme ťa, Pane, aby aj ľudia, ktorí sú zle na tom, ktorí sú slabí, utrápení, možno zaznávaní a možno kde si žijú v hneve na tento svet, že ich nikto nemá rád, aby našli práve nás a mohli sme im povedať, že my ťa máme radi a Boh ťa má rád. Aby sme nemuseli nikoho loviť, hľadať nejaké trofeje, ale aby sme mali radosť z toho, že sa môžeme zdieľať o to, kým si pre nás Ty. Lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pán Boh, zaplať, to je koniec. Z toho, co jsme tady naposledy teďka slyšeli, tak myslím, že je hodně důležité, abychom byli velmi vnímaví na to, s kým mluvíme a jak je důležitý neprosazovat sám sebe, ale naslouchat. Naslouchat těm lidem, co nám říkají, mnohdy to říkají slova, které my nepoužíváme, ale vysloveně křičí, to jim chybí. A my máme být mnohdy citliví na to, co nám říkají. A když se nám to nedaří, tak většinou nabouráme. Mnohdy se nám může stát, že je nám líto, o co přicházejí. A my nejsme schopni jim předat to, co nám Bůh dává. A ta empatie a to otevření se je jednou z cest. Myslím, že je to hodně důležité, je to takový umění, který se člověk musí učit. Musí vnímat ty ostatní. Chcete k tomu ještě něco říct? No, mňa k tomu Boh vychovával, lebo Boh nás aj vychováva. Keď som bol v tom seminári, veľmi som sa búril, chytil som tú vzbúru takú, my sme mali ťažké pomery, napríklad bojovali sme o to, že prečo nemôžeme nosiť biele ponožky. To sa dneska už nenosí, ale vtedy to bolo kľúčové. A nevedeli sme pochopiť, keď nám vysvetlil rektor, že sa nehodia k čiernej reverendi a nohaviciam. A to boli otázky na rektorskej konferencii a my sme sa búrili, veľmi sme sa búrili a ja som kritický bol tiež, stále sme kritizovali a robili sme to takto, že mal som 30 skoro, môj kamarát Robo tiež mal 30, teraz je docent v Ružomberku a chceli sme ísť do Popradu do kina z kapituly. Tak sme išli v sobotu, bol voľný deň, išli sme za vicerektorom, sme mu zazvonili, on mal taký zvonček, čo tam mu hrali tie mariánske pesničky z Lanlevočskej húre, tam sme si vždy zatancovali, keď mu to hralo. On potom otvoril a hovoríme, môžeme ísť do kina s Robom? Nie. A zavrel dvere. A my sme tak ostali, jeden nám kúkame a že, čo teraz? A on hovorí, koľko máš rokov? 30, tak ideme. Tak sme išli. Hej. Večer sme išli potom zase do podhradí do kina, že dávajú dobrý film večer, tá nás nepustia. Tak večer je prechádzka, voľná, taká, že na kapitule, taká kapitulská ulica, že prechádzka po večeri, akurát je film a potom o 9:30 večerka to stihneme. Tak sme išli v reverende, bola zima, vetrovky, tak sme tie reverendy potom, jak sme vyšli z kapitulskej ulice, dvihli, zakasali pod vetrovku a tak sme išli do kina. V tých reverendách zakrytých vetrovkami sme sa tam potili na tým. Také sme robili. Potom som sa dostal do krízy. Zrazu mi vyplo mi to, že na čo som tam. Zrazu som to stratil, že tam chcem byť. A na čo som tam? A zrazu prišlo to, že ja neviem, čo mám robiť. Na čo som tu? Možno, že prídu prázdniny a preruším, skončím. A zrazu som nevedel, čo s tým. No a hovorí mi duchovný, ktorému som chodil na spoveď, mi hovorí, že daj si tak pol roka na tie zimné prázdniny, aby ti Boh ukázal, že či máš ostať, alebo nemáš ostať, lebo vieš, cez tie prázdniny skorej to prestrihneš. A ja som sa začal modliť a nevedel som sa ako, lebo keď si predstavíte, napríklad chodíte po tom seminári, idete kolo tých ľudí a teraz si poviete, no tí budú na mňa kúkať, že som odišiel. Budú mi hovoriť, že no, čo si sa tu búril, keď teraz aj tak ideš preč. To takto sa mi to dialo a ja som proste sklapol.
Pol roka som chodil do kaplnky sa modliť a bol som len ticho, lebo som nevedel, čo sa mám modliť, len som v tej otázke, že čo bude so mnou ďalej, som bol ticho. A za ten pol rok ma Boh úplne zmenil. Zrazu, keď to prešlo, a mne Pán ukázal, že je to preto, lebo si bol zlý, kritický a si pohrdal predstavenými, hej. Som si tak hovoril, čo mi bude tu nejaký prefekt alebo kto, čo má 26 rokov, ešte nikdy nebol pastorácii rozkazovať, keď ja už mám 30, hej. Tak to rozprával. A zrazu, za ten pol roka, čo som ja vnímal to, že ty možno, že tu už neostaneš, tak to ma úplne zgňavilo a potom mi Pán oživil tú vieru, že som tam dobre, ale toto všetko ostatné bolo preč, zrazu. Išiel som sám za tým istým predstaveným, že či môžeme ísť na oheň do Prešova. Zazvonil som, môžem ísť na oheň do Prešova? Nie, hovorím, ďakujem. On zase kúka, čo sa ti stalo? Mi pozeral na mňa, že som mu poďakoval. Hej, a ja hovorím, ja neviem, to mi tak prišlo samé. Že proste, zrazu mi prišlo ľúto predstaveného, že prečo ja ho tlačím k stene, aby on rozhodoval o niečom, čo som si ja vymyslel, čo asi nemusím mať a on musí teraz rozhodovať. Keď ma pustí, bude brať, že druhých nepustil, keď ma nepustí, bude mať výčitky. Mne zrazu prišlo jeho ľúto, to som nikdy predtým nemal. Nikdy som predstaveného neľútoval. Hej, čiže Boh nejakým spôsobom aj môže zmeniť to naše srdce. A my sme veľakrát nastavení, aj teraz sa mi stane, že sa mi vracajú niektoré veci a začnem zle uvažovať. Naposledy som sa prichytil pri tom strese tej práce, toho veľa, keď je toho veľa a vás to stále zasahuje, tak som sa tak prichytil, že si proste v hlave človek zanadáva niekedy také odpovede, že chod do keľu a trhni si nohou a také proste, ja hovorím, čo to je, že máte druhé ja niekde, ktoré k vám hovorí a ja takým spôsobom, akým by ste nemali a proste si poviete, že musíte to zmeniť. Nemôžete tak fungovať v hlave, aby ste mali tam nejaký nečistý svet v tej hlave a proste sa vám tam niečo motalo, čo vás znečistuje vnútorne. A toto je dôležité, lebo my máme veľmi silné predsudky voči ľuďom, pretože oni nás nejakým spôsobom aj zraňujú. Nás zraňujú ľudia, ktorí neveria, lebo sú pre nás takým zrkadlom, že pozri, my neveríme a nič, dobre, trhni si nohou. A my cítime, že to sú není ľudia, to sú proti nám, oni sú proti nám, im vadíme. Hej, a proste človek s tým takto bojuje. Takže myslím si, že musíme prosiť Pána, aby zmenil naše srdce, aby nám dal na jednej strane to, čo sme tu hovorili celý deň, aby sme mali takú istotu a radosť toho, kým sme v Kristovi a aby sme mali potom takú túžbu, že sme ochotní to s kýmkoľvek sa podeliť, z koho stretneme a Boh zbudí aj súcit v nás z toho človeka, že potrebuje spásu. Nemusia to byť zrovna ľudia len, ktorí sú z nášho okolia, z našej rodiny, o ktorých my usilujeme. A možno, že aj áno, lebo asi nás Boh nepošle najprv do Číny, ale možno, že len k susedovi alebo k rodine. Ale aby sme boli ochotní, že Boh nás potrebuje premenených pre seba, takých jednoduchých, bez nejakého takého, že to komplikujeme tým svojim nejakým prístupom alebo myslením. Má ještě někdo nějakou otázku? Jiří? Jestli to bude bez kamery. Ne, já jsem si chtěl zeptat, jestli teda potom ta atmosféra, která byla v semináři, jak diakoni už šli do světa, a jestli se to tam nějak změnilo. Jo? Tak jak jste popisoval, že tam byla taková kultura, ještě řeknu. No ešte v tom čase, keď som bol kritický, my sme mávali každý rok taký, sa to volalo, že Mikulášsky večierok a to sme mali v rukách my a predstavení sedeli ako hostia. A to bol jediný čas, keď sme si mohli my do nich kopnúť. Ale samozrejme malo to mať nejaké medze. No a ten Mikulášsky večierok bol taký hrozný, že predstavení nevedeli, či budú volať buď políciu alebo biskupa. Hej? Že otvoril sa záves a na závese stôl, za ním komunistická vlajka, kosa, kladivo a človek prezlečený za rektora, vicerektora a porada. Hej? Že sme mali pocit, že oni majú tie isté spôsoby, čo mali predtým ten režim. To bol hrozný Mikuláš. A tam sa to niekde aj v tej verejnosti zlomilo, že už sa to začalo riešiť, že nemôžeme takto žiť, že to sa takto nenávidíme, že máme takéto výhrady proti sebe. Niektorí chlapci vtedy aj odišli, lebo ak sa riešili tie konflikty s predstaveným, tak niektorí tu povedali, ja končím, ja idem preč, ja tu nechcem byť. A mne tak prišlo, mňa sa pýtali, že ty ostaneš? Ja hovorím, no mňa sem povolal Boh, keď im sa nepáči, nech oni odídu.
Hej, ja som to takto bral, že ja nemôžem odísť. Keď pán chce, aby som tu bol, tak keď sa nepačím predstavenému, nech ide on preč. Ale ja nepojdem. No ale potom sa stalo to, že keď ja som sa zmenil, mne nikdy nezverovali žiadnu, napriek tomu, že som bol starší, mal som už aj vysokú školu, mal som vojnu za sebou a boli tam chlapci, ktorí šli rovno z gymnázia, nikdy mi nezverili žiadnu úlohu. Lebo mi neverili. A keď som sa zmenil, zavolal ma rektor a povedal mi, že my sme si všimli, že ty si urobil najväčší charakterový vzrast v seminári, budeš hlavný doktor seminára. Hneď ma strčili najvyšší, ja som bol najvyšší tam medzi predstavenými a bohoslovcami. A už potom tá atmosféra bola trošku taká iná. Teraz už je to úplne iné, teraz už sa to už nerobí. To boli také pozostatky, možno z komunizmu ešte, že je stále taká tá vzbúra proti autorite a oni boli veľakrát ľudia, ktorí boli kedysi disidentami, tí predstavení, oni boli zase takí tiež tvrdo naučení jednať, aby prežili a sa to tam stále nejako tak nabalovalo. Ale potom sa to zmenilo, že dneska sa to už asi nerobí. Aj keď som išiel do Košic pozrieť tých mojich, tak oni sú takí, jak deti tam, tí chlapci. Tak je to také. Dobre. Našťastie to už dávno. Děkujeme moc krát za vaši návštěvu. Ďakujem za pozvanie. Ať vám pán žehná celé Ďakujem. vaši Ďakujem farnosti pekne. a tak dále. A tady máte několik regionálních věcí a že mi pomáháš vidět svět srdcem, je tady tak napsaný. Tak je to takový... Dátum praženia, to je niečo pre mňa. Takže děkujeme, že Ďakujem. jste trošičku polechtal naše srdce a že jsme se mohli trošku do něj nahlédnout a trošku se nějaká sebereflexe, že tady je. Tady je teda několik Ďakujem. drobností. Ďakujem. Budem mať pamiatku. Ďakujem. A děkujeme za vaše otevřené srdce a upřímnost. Ďakujem. Tak a ja ďakujem vám, aj spojke, ktorá to zariaďovala. Troška som sa bál toho, že sa mi to zdalo ďaleko, ale nie je to až tak ďaleko. Veľmi dobré cesty sú aj trošku, ešte oveľa lepšie v Čechách ako u nás, ale veľmi dobré cesty. A dobrí ľudia a som rád, že som mohol byť na tomto mieste a s takýmito ľuďmi a trošku tak tiež pookriať v takom prostredí vašom. Tak dúfam, že budete mať tú odvahu, aby ste boli takí nadšení z Pána, aby ste išli ďalej v tej viere. Tak ďakujem pekne.